Včelári, často sa nás pýtate, čo je vlastne súčasťou utepleného alebo neutepleného kompletu úla, alebo aké sú to nadstavky B optimal, aké sú to nadstavky B dvojtretinové. Máme tu teraz pripravených pár objednávok od vás, tak poďme si to rovno ukázať. Takže toto je neuteplený komplet B10, ktorý obsahuje takýto oplechovaný vrchnák. Pod ním je drevený rám na krmidlo, do ktorého sa vkladajú plastové vaničky rôznych objemov. Toto je vetracia sieťka, krmidlo dáte takto jednoducho dole. Ďalej set obsahuje nadstavok na 10 B-čkových rámikov. Jeden, druhý a jednoduché zasieťované dno s vyberateľnou spodnou časťou. To isté môžete mať aj ako uteplený komplet. Ten obsahuje vrchnák, dva takéto nadstavky, tiež na 10 rámikov, jeden, druhý a vysoké dno, tiež s vyberateľnými časťami a stavebnou zábranou. Tu máme nadstavok B dvojtretinový. Čo to vlastne je? Nadstavok B dvojtretinový slúži na vkladanie nízkych rámikov s výškou 159 mm. Tento nadstavok je uteplený a taký istý môžete mať aj ako neuteplený. B optimal sú nadstavky pre trošku vyššie rámiky, teda nie 159, ale 170 mm. Takéto uteplené máme aj pre B optimal. Tu si zákazník doobjednal ešte aj nadrôtikované rámiky, dve balenia, takže tu bude mať pekný komplet s nízkymi nadstavkami aj vysokými nadstavkami. Ak by ste mali nejaké otázky, že sa neviete zorientovať v ponuke našich úlov, kľudne nám napíšte a poradíme vám.